Takže začiatok akcie po dlhej dobe, 3 auta. Oznáme sa vám neskôr. Mario Havran, ľudia fotia si nás. Hyundai Atos, Opel Corsa 1.9 TDI a Octavia klasika. 1.9 TDI, ale turbo mi nejde. Oznáme sa vám neskôr. Chceme si ešte ukázať, aké tieto auta majú zvuky. Takže Peťo, ukáž svoje auto, aký má zvuk. Dobre stačí, barán. Dokážeme si zvuk Octavie 1.9 TDI. Na piču prísť. Serióve, nič tam ako bar nevidú bežno, ale... Dobre, toto už asi nemá viacej, netreba viacej komentovať. Zatiaľ sa s vami učíme a uvidíme a ozveme sa neskôr. No ako, znova sa trošku prihováram. Keď sme sa dostali na extrémne skamenistú, alebo neviem, jak sa to hovorí, cestu, kde to preverili naše schopnosti, ako sa vyhýbať 8 skalám a že si dokážeme prejsť bez újmy a bez poškodenia, ale vojevanie, zatiaľ to je všetko v poriadku. Takže uvidíme, ako ďalej. Zatiaľ bez újmy na jedničku. Jeden z našich účastníkov sa trošku dostal do zapeklitej situácie. Opa, teraz stoj! Tu ideme doprava. Teraz ideme prejazd blátom. Ide Opel Astra 1.7 diesel. Ty kokso. Zapadnutá Opel Astra. Začína horieť.